Zase ja som tam išiel s tým, že nechcem tam moc nejakým spôsobom miešať karty, ja som tam fakt išiel si to užiť a tá moja sociálna hra bola limitovaná na to, aby som sa dostal čo najďalej. Survivor 2026, finále a vy jste vypadl těsně před tou finálovou trojkou. Jaký to byl pocit? Tesne pred. Tak už je to nejaký ten mesiac, takže som sa tým zmieril, ale musím povedať, že nebol som až taký sklamaný. Ja som si tam naozaj ten Survivor užil, bol som veľmi rád, že som tam bol až do konca a myslím si, že tá trojka, ktorá bola finálová, si tam naozaj zaslúžili byť a veľmi som im to želal. Vy jste byl v soubojích opravdu velmi šikovný. Co se na tom posledním nepovedlo? No nejako už celé tie súboje aj v tom zlúčení mi nejako nešli, tam som nevedel trafiť a stále mi niečo uchádzalo a tak Luky bol jednoducho šikovnejší, nevedel som sa tam veľmi vyhrať s tými kockami a jednoducho mi to nevyšlo. Aj keď nebol som vôbec nervózny, bol som naozaj veľmi kľudný, ale nejako to neišlo. No. Když jste přešel do poroty, podle jakého klíče jste se rozhodoval, komu to nakonec dáte? Tak ja som najskôr som chcel počuť tú reč. Kto sa ako obhájí, kto bude hovoriť aké veci a mal som nejakého svojho favorita, o ktoré som už rozmýšľal, keď som si tú hru nejakým spôsobom rekapituloval, ale chcel som vedieť, čo každý povie na tej obhajobe a jednoducho dal som si to dokopy a podľa toho som hlasoval. Pro koho jste nakonec hlasoval? Ja som to veľmi želal Kike a za ňu som aj hlasoval. Nevyšlo to, ale Oťa si to zaslúži úplne rovnako ako Kika. Bol naozaj fantastický. Ondřej v podcastech říkal, že to, co jste tam vytvářel za kulinářské zázraky, že bylo lepší pomalu, než měli oni v bufetu. Kde jste čerpal inspiraci a nepřemýšlel jste, že byste třeba vydal kuchařku z ostrova? Áno, to som počul. Tak my sme tam mali veľmi obmedzené množstvo surovín, takže nebolo to také ťažké z toho vymysleť. V podstate sme to len vždycky nahádzali do jeho hrnca. A kuchárka? Neviem, nie je to zlý nápad a možno nad tým porozmýšľam. Když si vzpomenete na tu celou vaši cestu, změnil byste třeba něco na tom ostrově, nějakou jinou strategii? Neviem. Keby som chcel niečo meniť, určite by to mala byť tá moja sociálna hra, ktorá nebola úplne na tom top leveli, ale zase ja som tam išiel s tým, že nechcem tam moc nejakým spôsobom miešať karty, ja som tam fakt išiel si to užiť a tá moja sociálna hra bola limitovaná na to, aby som sa dostal čo najďalej. Takže ak by som išiel znova, tak asi by som to trošku otočil a viacej sa venoval tej sociálnej hre, už by som vedel, do čoho by som išiel a možno, že by som sa vedel viacej odosobniť, lebo s týmto som mal najviac problém. Ja som taký strašný dobrák, čestný a jednoducho tie veci, tie klamstvá, to bolo to, čo mi robilo problém. Takže z toho mi vychází, že kdybyste dostal nabídku, tak říkáte ano a balíte kufry? Nebolo by to asi takéto rýchle rozhodnutie, ale asi by tam bola väčšia ako 50% šanca, že by som išiel. A co byste vzkázal budoucím soutěžícím, na co se mají připravit? Chodite sa hlavne užiť, napozerajte si Survivor, keď chcete vyhrať, venujte sa sociálnej hre a asi toto je to gro. Ale za mňa uži si každý jeden deň, lebo na toto budeme proste spomínať do konca života. Tak moc děkujeme. Ďakujem aj ja. A doprava, prosím, tady, doprostřed. Tady. A dopředu. A úplně doprava všichni tři, úplně doprava všichni tři. A ještě vedle, děkuju.